Ako vyplniť žiadosť o ročné zúčtovanie dane? V predchádzajúcich častiach sme si povedali, ako vyplniť prvú, druhú a tretiu časť žiadosti. Tretia časť. V štvrtej časti žiadosti o ročné zúčtovanie dane sa píše o uplatnení daňového bonusu na zaplatené úroky. Ak nemáte hypotekárny úver, respektíve úver na bývanie, potom túto časť vynechajte. Ide totiž o úroky z hypotekárneho úveru, respektíve z úveru na bývanie, pri ktorom ste si neuplatnili štátny príspevok. Na spotrebný, bezúčelový či iný úver sa daňový bonus nevzťahuje. Nárok na daňový bonus majú osoby, ktoré ku dňu podania žiadosti o úver mali 18 rokov, ale ešte nedovršili 35 rokov. Táto podmienka sa vzťahuje aj na spolužiadateľov. Zároveň musíte spĺňať aj ďalšiu podmienku, a to podmienku príjmu za rok predchádzajúci tomu, kedy ste podpísali zmluvu. Všetky vaše zdaniteľné príjmy nesmú byť vyššie než 1,3 násobok priemernej mesačnej mzdy zamestnanca za predchádzajúci rok. Daňový bonus si môžete uplatniť počas 5 po sebe nasledujúcich rokov od mesiaca, kedy sa úver začal úročiť. K žiadosti musíte predložiť potvrdenie o zaplatených úrokoch, ktoré vám banka pošle, a to buď poštou, alebo do internet bankingu. Ak sa tak nestane, neváhajte a banku o potvrdenie požiadate čím skôr, pretože na vystavenie takéhoto potvrdenia má banka až 30 dní. Koľko si môžete uplatniť zo zaplatených úrokov a ďalšie dôležité informácie si môžete pozrieť vo videu Daňový bonus na zaplatené úroky. Piata časť žiadosti je o uplatnení si poistného a príspevkov, ktoré ste zaplatili v zdaňovacom období, za ktoré žiadate o ročné zúčtovanie dane. Ide napríklad o dobrovoľné poistenie do sociálnej poisťovne, ktoré ste zaplatili počas roka, kedy ste zároveň boli aj zamestnancom. Môže ísť aj o nedoplatok vyplývajúci z ročného zúčtovania zdravotného poistenia, ktorý vám vznikol ako zamestnancovi. Pozor, nie ako SZČO. Tiež môže ísť o zdravotné poistenie, ktoré ste si platili, hoci ste už mali uzatvorený pracovný pomer, respektíve dohodu. Naopak, nepatrí sem poistné zaplatené z príjmov, ktoré nie sú zdaniteľnými príjmami, napríklad z podielu na zisku, ktorý vám bol vyplatený za roky pred rokom 2017. Aj v tomto prípade, čiže ak si chcete uplatniť zaplatené poistné a príspevky, musíte predložiť doklad o ich zaplatení. V 6. časti si môžete uplatniť zamestnaneckú prémiu. Nárok na ňu má ten, kto má príjem vo výške 6-násobku minimálnej mzdy. Zároveň môžete mať len príjmy zo zamestnania, ale nie z dohôd ani žiadne iné príjmy, či už z podnikania, z prenájmu, odmeny za výkon funkcie a nie ste poberateľom starobného alebo výsluhového dôchodku. Tieto príjmy musia byť len za prácu vykonávanú na Slovensku. Poslednou podmienkou je, aby ste mali príjmy aspoň 6 mesiacov, nemusia po sebe nasledovať. Sem sa nezarátávajú mesiace, kedy ste mali príjem, ako som už spomínala, ako dohodár, ani keď ste nemali príjem ako zamestnanec z dôvodu PN, materskej dovolenky či neplateného voľna. Podľa výšky vášho príjmu sa vypočíta aj výška zamestnaneckej prémie. Ak spĺňate uvedené podmienky a myslíte si, že by vám mohol podľa výpočtu výjsť nárok na zamestnaneckú prémiu, zaškrtnite políčko. V prípade, že podľa výšky vášho príjmu vám nakoniec zamestnanecká prémia nevyjde, mzdová účtovníčka vám ju neuplatní. Ak chcete vedieť podrobnosti o jej výpočte, pozrite si video Zamestnanecká prémia. V poslednej 7. časti len zaškrtnete políčko Žiadam o vystavenie potvrdenia o zaplatení dane, ktoré slúži na darovanie 2% z dane. Ak 2% z dane darovať nechcete, toto políčko nezaškrtávajte. Ako darovať 2% z dane a čo to vlastne znamená, sa dozviete vo videu 2% z dane. Na záver už len vyplníte vyhlásenie, v ktorom uvádzate počet zamestnávateľov, ktorých ste počas roka mali. Ide o ostatných zamestnávateľov, teda tých, ktorých nežiadate o ročné zúčtovanie dane. Je to zároveň aj počet potvrdení o zdaniteľnom príjme od tých ostatných zamestnávateľov, ktoré musíte predložiť tejto žiadosti. Ak ste žiadnych zamestnávateľov nemali, len tohto, ktorého žiadate o ročné zúčtovanie dane, potom uvediete nulu. Zároveň prehlasujete, že nie ste povinní podať daňové priznanie. Kto je povinný podať daňové priznanie, si môžete pozrieť vo videu Kto je povinný podať daňové priznanie. Nezabudnite uviesť miesto a dátum a váš podpis.
Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak bolo pre vás užitočné, nezabudnite dať odber a like.